a odtiaľ to pôjdeme do Čech, konkrétne do Plzne. Budú sa tam konať majstrovstvá Českej republiky. Práve dorazil Aloha, vlog číslo 3800 intergalaktická sa. Takže sa máte na čo tešiť, čaute zatiaľ. Takže ja vás zdravím, dnes je sobota, za chvíľku začíname detským tréningom tuto. Potom bude nasledovať ďalší tréning, Popo. Ahoj, tréner z Mladej Boleslavy. Nazarek sa mám, takže na pohode rúdim. Ja spíchám, čau. Takže to bol Popo. Takže ako vravím, teraz bude nasledovať detský tréning, potom dospelý. A uvede budú eliminácie. Ahojte zatiaľ. Čo, detská, ako sa máte? Dobre? Tešíte sa na tréning? Aj na závody, je? V Capoeire, kde budú súťažiť deti aj dospelí. Detská sa už pripravujú na jednej a na druhej strane. Tento raz budeme aj v porote, ktorá sa bude skladať z mestre Pasochu a z profesora Zmukeča. Môžete ich vidieť. Takže vám potom prinesem nejaké zábery. Zakývajte, detská! Super! Mladá Boleslav. To je jablonecký tým. Dneska zakývajte. Dobre, dobre, dobre. Olomoucký tým. Na veľké finále. Ešte predtým vyhlásia postupujúcich. Čaute. Pripravení? No, to som rád. Mladé Boleslavy, Berčaní Kupcová. Zemerce, Kuba Nenec. Bye.
trompetu a duby. Z
Mladé Boleslavy, instruktor Adela. A ešte tady máme v porote instruktora Latina. Super, dobre si zahral, bratu. Super. Momentálne máme za sebou už finále. Bolo super. Čakáme na výsledky. Poriadne sme si to užili. Myslím, že s finále sme veľmi spokojní.